Protesty zároveň môžete podporiť aj dobrovoľným príspevkom v ľubovoľnej výške. Ten až do posledného eura využijeme na organizovanie protestov v Trnave. Lebo pravda je taká, že nás neplatí ani zahraničie, ani neplatí nás žiadna strana, ani nejaká super tajná spoločnosť, ktorá sa snaží ovládnuť svet. Sme tu sami za seba vo vzájomnej podpore. Pripomeňme si teraz prosím požiadavky, na ktorých sa doteraz nič nezmenilo. Takisto dvojbodka. Vyzývame premiéra Roberta Fica, aby dodržiaval zákony, rešpektoval nezávislosť inštitúcií a vládol transparentne. Žiadame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby odmietli akúkoľvek spoluprácu s Ruskom, ktoré vedie vojnu proti Ukrajine a ohrozuje Slovensko. Žiadame vládu a ústavných činiteľov, aby prestali útočiť na Ukrajinu, ktorá čelí agresii Vladimíra Putina. Vyzývame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby zastavili pokusy Roberta Fica meniť zahraničnú orientáciu Slovenska v rozpore s našimi záväzkami voči Európskej únii a NATO. A v neposlednom rade žiadame predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, veď vy viete, áno, aby sa vzdal svojho mandátu a v záujme budúcnosti našej krajiny odstúpil. Súhlasím. Skúsme namiesto dosť bolo Fica, ak by som vás mohol v tomto momente poprosiť, skúsme to spolu, zakričať, ja vám našepkám, aj Trnava je Európa. Skúsime? Áno. Aj Trnava je Európa. Ešte raz, aj Trnava je Európa. A teraz sami. Aj Trnava je Európa. Krásne, ďakujem. V tejto chvíli by som rád na pódium privítal hlavného organizátora občianskych protestov v Trnave, Petra Bestvinu. Prečíta spoločné vyhlásenie organizátorov protestov po celom Slovensku a niekoľkých zahraničných mestách. Ďakujem. Je to vysoko. Je ma počuť dobre? OK. Ďakujem, že ste prišli. Vôbec vás nevidím, ale hlavné je, že vy mňa počujete. Budem chvíľku trošku osobný. Predvčerom zomrel môj ocino a chcel by som mu venovať tento protest. Deň pred tým, než vydýchol naposledy, som sa s ním rozprával, tak som hovoril, že ja to tak robím, protesty v Trnave, to fúška, mám dosť. A on hovorí, tak ty si sa dal na politiku? Pýtal sa ma, že či som sa dal na politiku. Dobre? Pardon. A hovorím mu, táto, nedal som sa na politiku, o nič sa nesnažím nikam dostať, do žiadnu funkciu, nejdem podporovať žiadnu stranu. Robím to, lebo musím ako občan. Proste niečo treba spraviť. Je to občiansky protest, za tým si absolútne stojím a neverte nikomu, kto hovorí, že nie. Ďakujem. Rovnakých občianskych protestov po celom Slovensku a v zahraničí je dohromady
47 plus 7, čo robí jedna politická strana v ďalších mestách Slovenska, takže dohromady 54 miest. A v rámci tých 47 miest, ktoré spolu komunikujeme ako organizátori, ako fyzické samostatné osoby alebo malé miestne občianske združenia, tak dali sme dohromady spoločné vyhlásenie. A to vám teraz prečítam. Premiér Fico sa v decembri v Moskve stretol s Putinom. Preto sme dnes na námestiach. Žiadna slušná reprezentácia európskej krajiny sa s Putinom, medzinárodne stíhaným vojnovým zločincom a masovým vrahom, nestretáva. Dodnes neboli zodpovedané otázky, akým lietadlom letel premiér do Moskvy. Ako dlho tam bol? Prečo bol premiér Robert Fico na dvojhodinovej audiencii u Putina sám? Aká bola agenda stretnutia? Aké sú jeho výstupy? K čomu sa zaviazal? A za čo nás vymenil? Aby bolo jasné, premiér Fico sa stal hlavným protagonistom ruskej hybridnej vojny na Slovensku. Toto je nástroj, ktorým bojuje o moc. Vytvorí konšpiráciu o nepriateľovi či ohrození, vystraší ľudí a potom prichádza ako záchranca. Šíri lži, zasieva nenávisť a podnecuje podlé útoky na ľudí, ktorí bránia slobodu a demokraciu v tejto krajine. Z nás robí nepriateľov štátu. To som dodal ja. Premiér Fico robí zo Slovenska ruskú guberniu. Občania Slovenska sú pre ňo ľudia druhej kategórie. Slová ako česť, pravda a spravodlivosť už dávno vypadli z jeho slovníka aj z jeho konania. Zdravotníctvo nie je jeho témou. Školstvo nie je jeho témou. Opatrenia na skvalitnenie života mladých ľudí nie sú jeho téma. Jeho témy sú fackovanie študentov, strašenie štátnym prevratom, urážanie prezidenta inej krajiny, osočovanie a neúctivé komentovanie vnútorných vecí našich spojencov. A netají sa obdivom a láskou k Putinovi. Pritom... Presne. Pritom nebezpečenstvo, ktoré zo strany Ruska hrozí nielen Slovensku, si ani nevšimol. Asi podobne ako zmenu režimu v roku 89. Vďaka retorike Roberta Fica vo verejnom diskurze narastá agresivita a spoločnosť je čoraz viac vystavená nepohode a psychickej záťaži. Cítime to všetci. Veľa obyvateľov Slovenska sa vo svojej vlasti prestáva cítiť bezpečne a len bezmocne sleduje jeho úpadok. Slovensko sa prepadá vo všetkých ukazovateľoch na spodné priečky a mladí ľudia opúšťajú krajinu. Ničia sa lesy, príroda, vzťahy, kultúra. Upadá celé Slovensko. Nie prevrat, to nie žiadny prevrat, ale rozvrat je cítiť v celej spoločnosti. Napríklad v týchto dňoch vzniká koalícia štátov Európskej únie ochotných pracovať na posilňovaní spoločnej obrany Európy. Ale Slovensko už kvôli Robertovi Ficovi do tejto elitnej skupiny nepatrí. Prečo teda stojíme dnes spolu na námestiach slovenských miest, ale aj miest v zahraničí, kde žije slovenská komunita? Pán ešte stále premiér, to nie je preto, že nás zastrašujete. Je to preto, že sa vás nebojíme a že nedopustíme znova, aby ste uniesli náš štát. Budeme brániť slobodu a demokraciu, ktorú vybojovali generácie pred nami. Ako aj generácie, ktoré trpeli a vzdorovali komunistické
putinskému režimu. Ešte stále sme demokratická krajina. A dnes musíme my, všetci slobodní, mierumilovní, ale nespokojní občania, stať pri sebe, aby nás v najbližšom období nepohltila diktatúra ruského typu. Nás, občanov Slovenska, naplňa túžba po pokojnom živote v bezpečnej a prosperujúcej krajine v Európe. Sme odhodlaní postaviť sa za lepší život a budúcnosť pre naše deti. Pretože Slovensko je Európa. Robert Fico, odstúpte! Ďakujem. Ďakujem, Peťo. Za tú malú chvíľu sa vás pridalo, myslím, ešte viac. Nikdy sa nebol v matematike veľmi dobrý. Zdá sa mi, že tak viac za 23% je vás tu. A dnes sme tu naozaj v skvelej spoločnosti. Na pódiu vystúpia a prihovoria sa vám skutočné osobnosti. Ako prvá prichádza Ksenia Makarová, bývalá novinárka, ktorá svojou investigatívnou prácou odhalila korupčnícke prepojenia našich politikov. Dnes je zástupkyňou riaditeľky nadácie Zastavme korupciu. Nech sa páči. Ahoj Trnava, ďakujem za pozvanie do vášho krásneho historického mesta. Prišla som podporiť tento občiansky protest, ale nie preto, z čoho nás obviňujú vládni politici. Nie, neorganizujeme tu puč, ale nahlas vyjadrujeme nespokojnosť so správaním a krokmi vlády. Vláda dostala do Slovensko do situácie, kedy už nemôžeme mlčať. Radšej by som dnes večer sedela doma v teple a pozerala v televízii správy, ako sa darí opravovať zdravotníctvo. Alebo by som sa po dokončenej diaľnici dostala do Košíc na výlet za krásne 3 hodinky. Možno by som dala dobrý koncert či divadlo, ak by prioritou štátu bola pestrá kultúra a pre všetkých. Ale nič z toho sa nedeje, preto musíme v zime protestovať v uliciach. Súčasná vláda nielenže neriadi dobre túto krajinu, ona otvorene klame do očí a škodí. Namiesto opravovania nemocníc sa vyhráža lekárom. Polícia na výsluchy volá tých, čo životy zachraňujú, namiesto tých, ktorí životy ničia. Ministerka kultúry ničí kultúru v každej inštitúcii, ku ktorej sa priblíži. Áno, a niektorí ministri si pomýlili riadenie štátu s luxusným 5-hviezdičkovým hotelom. Ale aby som vláde nekrivdila, jednu reformu predsa presadila. Reformu trestov. Pomohla tak vysekať z obvinení alebo z basy najmenej 1324 ľudí. Výboh, Brhel, Košť sa tejto reforme určite tešia. A my ostatní modlíme sa, aby sme na žiadneho podvodníka nenatrafili, pretože by ho aj tak nemal kto vyšetrovať. Koalícia totiž zrušila aj špeciálnu prokuratúru a elitnú NAKA. Ak sa aj nájde férový sudca či prokurátor, ktorí rozhodujú inak, ako chce vláda, nahuckajú politici na nich svojich tzv. Influencerov, ktorých dokonca na Slovensko veľkoryso dovezú vládnym špeciálom. Pre toto všetko nemôžeme byť ticho. Je naše demokratické právo protestovať proti zmenám, ktoré kopíruje naša vláda od Orbána a Putina. Preto proti ťahaniu Slovenska z vyspelej Európy, pretože Slovensko je Európa. A tiež by som politikom rada pripomenula, nech si nemýlia riadenie krajiny s vexlovaním funkcií. Nepotrebujeme vo vláde pekných ľudí, ale odborníkov.
Vládnutie sa totiž na Slovensku nededí. A keď vyhráš voľby, neznamená to, že môžeš všetko. My, občania, máme právo povedať, už stačilo. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste dnes prišli. Sme v tom spolu. To, prečo je naša spoločnosť v takom zlom stave, je okrem iného aj dôsledok hybridnej vojny, v krátkosti o nej hovoril aj Peter. Slovensko je krajina, kde dezinformácie a hoaxy dopadajú na úrodnú pôdu. V tomto smere patríme k najhorším krajinám Európskej únie. Viktor Breiner sa to snažil a snaží zmeniť. Prichádza medzi nás riaditeľ infosecurity.sk. Dobrý večer, Trnava! Dnes večer som prišiel hovoriť, ale nebudem hovoriť o nich. Niečo sa deje. Pred 2 týždňami som stal v Bratislave na pódiu a na vlastné oči som videl, ako sa 70 000 ľudí s vypätím všetkých síl snaží nespôsobiť štátny prevrat. Premiér, minister vnútra, riaditeľ Slovenskej informačnej služby a náš nadstranický prezident. Oni všetci našťastie razantne zasiahli proti svojim vlastným občanom a začali Slovensko preberať z tvrdého spánku rovno do najväčších protivládnych protestov posledných rokov. A je už iba na našom odhodlaní a vytrvalosti, či sa nám tento ich štátny prevrat naozaj podarí odvrátiť. Niečo sa deje, priatelia. A je to presne, ako sa spieva v našej hymne. Slovenky a Slováci sa prebúdzajú. Z Londýna, cez Štokholm, Paríž a Berlín až do Prahy a do Brna a odtiaľ na Slovensko, od Malaciek až po Michalovce. Neuveriteľných, Peter povedal, cez 50 miest. Slovenských a európskych práve teraz stojí s nami a hovorí, že Slovensko nie je krádež a podvod, pretvárka a faloš a medzinárodná hanba, ale krajina odhodlaných a sebavedomých ľudí, ktorí vedia, že ich budúcnosť je v rodine moderných a európskych krajín. Desaťtisíce ľudí prišlo dnes s nami mrznúť na námestia, aby sme celému svetu povedali, že prokremelská vláda síce dočasne riadi našu krajinu, no Slovensko a štát sme my. Je to tak, niečo sa tu deje. Pretože keď sa na vás teraz dívam, veriacich a neveriacich, liberálov či konzervatívcov, voličov politických strán, nevidím ustráchaných ľudí a umelé priepasti medzi nami. Nevidím nikoho, kto sa bojí vymyslených príbehov o zahraničných spiknutiach. Tak viete, koho vidím? Vidím odhodlané vlastenky a vlastencov, ktorých láska k Ukrajine nestojí. A nie je priamo úmerná veľkosti lupu, ako to často býva. Všakže dívam sa na ľudí, ktorí vidia krajinu, aká je, a bojujú za to, aká by byť mohla. Rozumiem tomu. Iste,
si mnohí z vás to vlastenectvo nechcete ani pripustiť. Už príliš dlho sa slovenskou vlajkou prikrývajú všelijakí neboráci, alkoholici, gramatickí experti a všelijakí iní prospechári. Niektorí hovoria, že nám to vlastenectvo ukradli. Lenže to nie sú zlaté mince za 50 000, ale idea a na tú sa dá iba zabudnúť. Tak teda čo, Trnava? Zabudli sme, kým sme? Viete, priatelia, ja si naozaj myslím, že sa niečo deje. Pretože Trnavské námestie a ďalších cez 50 v tejto chvíli už nie je iba jeden nejaký protivládny protest. Je to mohutné hnutie, ktoré nestojí na vierovyznaní a politickom presvedčení, svetonázore, ale na hodnotách. Na hodnotách, ktoré stelesňujú túto krajinu, za ktorú tu stojíme. Je to hnutie sebavedomých a nebojacných ľudí, ktoré dnes celému svetu hovorí, že Slovensko nie je Rusko a jeho cár nemôže všetko. Neborák jeden, veď sa mu to už celé rozsýpa pod rukami. Skoro mi ho je ľúto. Stále si nemyslíte, že sa niečo deje? Zápas o našu krajinu bude dlhý. No pamätajte, že lži a nenávisť nedokážu stať v ceste 100 000 odhodlaných ľudí, ktorí už niekoľkokrát vo svojej histórii, v histórii našej mladej krajiny z námestí slovenských miest štátnej moci z očí v oči obrovskej presile ukázali, že Slovensko patrí do Európy a vyhrali. Preto sa vás pýtam, prídete aj na budúce? Každý týden! Na záver mám pre vás odkaz, rovnaký, akým som pred 2 týždňami zabránil prevratu v Bratislave. Možno ho aj nájdem. Dôverujte a pomáhajte ľuďom. Urobte každý deň niečo pre človeka, ktorého nepoznáte, alebo pre toho, kto vidí svet úplne inými očami ako vy. Stačí úsmev alebo milé slovo. Aj teraz, prosím, rozhliadnite sa okolo seba. Na človeka, ktorý stojí vedľa vás, je tým najlepším dôkazom, že spolupatričnosť medzi nami je skutočná. Že dôvera je iba tak ďaleko, ako je podanie ruky najbližšiemu človeku. To je tá najsilnejšia zbraň proti skutočnému pokusu uniesť štát. To je práve vlastenectvo. Ďakujem, Trnava. Ďakujeme aj my. Nasleduje hudobná vložka. Hudbu z Marsu poznáte iste. Míša Štofeja tiež. Ja som veľmi rád, že zavíta aj často do divadla. A ďakujem z tohto miesta všetkým, ktorí sa rozhodli podporovať kultúru aj takto zvnútra, od seba, že chodíte na predstavenia do divadiel, že navštevujete galérie a že cítime vašu podporu. Hudba z Marsu. Nazdar, banda. Takže stretli sme sa už aj pri veselších príležitostiach, ale dáme vám naše veselé pesničky teraz v novom kontexte, pretože pri výberových vibráciách budeme myslieť na ukrajinské rozbité rodiny, na unesené deti, na matky s deťmi otrhnuté od svojich manželov
a nad všetkých budeme myslieť na všetkých týchto trpiacich ľudí, ktorí trpia pod ruskou agresiou. A nech je táto pesnička našou spoločnou modlitbou za týchto ľudí a našou spoločnou víziou nového sveta, kde zase bude vládnuť dobro a láska. Vibrové vibrácie. Kde si hora horí, kto si kráča po si, kto si trávu si asi chytrá matka svoje dieťa kojí. Ono cíti, že sú svoji, preto sa nebojí. Kde si dieťa moje, chytrá matka kričí, tuto som na strome, tu ľaľa vyhličí. Ostanem tu, pokiaľ sa slnko neskryje, príjmať je ho blahodárne vibrácie výber. Tak si vyber výberové vibrácie. Máš na výber, tak sa vyber tam, kde žiari všetko živé. Kde si hora horí, kto si kráča po si, kto si trávu si, asi chytrá matka svoje dieťa kojí. Ono cíti, že sú svoji, preto sa nebojí. Kde si dieťa moje, chytrá matka kričí, tuto som na strome, tu ľaľa vyhličí. Ostanem tu, pokiaľ sa slnko neskryje, príjmať je ho blahodárne vibrácie výber. Tak si vyber výberové vibrácie. Máš na výber, tak sa vyber tam, kde žiari všetko živé. Máš na výber, tak si vyber výberové vibrácie. Máš na výber, tak sa vyber tam, kde žiari všetko živé. A my sme si vybrali Európu. Ešte vám dáme jednu pesničku o nádeji pre všetkých bojovníkov, čo sa nezdávajú. A keď sa všetko mračí, keď ma smútok tlačí, a keď mi nič nestačí, keď nadávam sebe aj vám, keď ma všetko mrzí, a keď som zlý a drzý, a keď sa tlačia slzy, a keď sa vzdávam a sám ostávam, vtedy začujem tvoj hlas. Neboj, ešte ti dávam čas, čo nevyšlo, vyskúšaj zas a niečím novým potež nás. A preto skúšam, dúfam, verím, že raz to vyjde, a preto skúšam, dúfam, verím, že raz to príde.
že si tvoje neosvojím. A keď sa hádam a dole padám, keď utekám do polí, a keď ma všetko bolí, keď nedávam góly, keď neviem kade, keď strácam nádej, vtedy začujem tvoj hlas. Neboj, ešte ti dávam čas, čo nevyšlo, vyskúšaj zas a niečím novým potež nás. A preto skúšam, dúfam, verím, že raz to vyjde, raz to vyjde. A preto skúšam, dúfam, verím, že raz to príde, raz to príde. A preto skúšam, dúfam, verím, že raz to vyjde, raz to vyjde. A preto skúšam, dúfam, verím, že raz to príde, raz to príde. Počúvajte, banda, už keď sme tu, ešte niečo vám chcem povedať, že keby sa ešte podarilo, čo určite sa podarí, postaviť demokratickú vládu, nedajme sa už viacej rozhádať, nedajme sa rozdeliť, tak ako to robí propaganda podľa hesla rozdeľuj a panuj, pretože chcem vám dať aj príklad našu kapelu, sme v kapele veriaci, neveriaci, liberáli, konzervatívci, dokonca máme tu aj jedného veriaceho liberála, takže a fungujeme takto 30 rokov, nikdy sme sa nehádali za tieto veci, pretože vieme, že každému z nás ide o dobro, akurát má každý tomu svoju cestu. Takže k tomuto vás chcem vyzvať a poprosiť, nedajme sa rozhádzať, buďme jednotní. Láska, vytrvalosť, jednota! Ďakujeme. Sme radi, že v Trnave na pódiu môžeme privítať za lekárskú obec všeobecnú lekárku pre dospelých Ivetu Plšekovú, ktorá má jednu z najväčších ambulácií v Bratislave a už 30 rokov robí lekárku a bola aktívna aj v 3. sektore. Nech sa páči. Dobrý večer, Trnava. Premiér Fico sa pýta, prečo sme na námestiach. Jemu to vraj nie je jasné. Ako lekár hovorím, že ak pacient rozpráva to, čo hovorí náš premiér verejne, aký má verejný prejav, ak by toto bol môj pacient, tak mu odporúčim minimálne psychologickú intervenciu. Jeho dlhodobé vystupovanie je agresívne, je plné zloby a nenávisti. Ak to pán Fico ako osoba robí, lebo si nevie pomôcť, mal by vyhľadať odbornú pomoc. Ak to robí ako politik, mal by odstúpiť z funkcie, lebo do politiky toto nepatrí. Môj osobný názor ale je, že pán Fico si veľmi dobre uvedomuje, čo robí a hovorí. Za posledných 30 rokov sa totiž vôbec nezmenil, on je stále srdcom komunista.
Jemu totiž vôbec nie je dobre v kruhu demokratických lídrov Európy. On si s nimi nerozumie, on proste nie je na tej istej vlnovej dĺžke ako oni. Jemu viac imponujú ľudia ako Orbán, ako Putin. On sníva možno, že budeme opäť v kruhu priateľov veľkého Ruska, že našimi kamarátmi budú Irán, Severná Kórea a podobne. A práve preto chodíme na tieto námestia a práve preto tu budeme, lebo my vieme, my sme na inej vlnovej dĺžke a my cítime, že patríme do Európy. My sme si slobodne zvolili, že chceme byť členskou krajinou Európskej únie a NATO. Bolo to naše rozhodnutie, nie vaše, pán Fico. Ja osobne som tu aj preto, lebo túžim, aby moje deti žili v slušnom štáte, ktorý budú riadiť odborníci a dobrí ľudia. Odborníci na právo, odborníci na zdravotníctvo, školstvo, kultúru či životné prostredie, ale dnes sme svedkami toho, že vo vláde máme panoptikum ľudí, ktorí by nikdy nemali zastávať politické najvyššie funkcie. Je veľkou hanbou, že ministerstvo kultúry riadi duo Šimkovičová-Machala. Je hanbou, čo robí na ministerstve životného prostredia Taraba a Kufovský klan. Je smutno, tragické, že vláda visí na šnúrke od gatí očovského chlapíka. A viete, za 30 rokov som v zdravotníctve zažila všeličo, ale aby sme mali ministerku zdravotníctva a influencerku, to sme ešte nemali. A tak to aj dopadlo. Celkovo za posledných 10 rokov, keď sa obzriem späť, sme mali na ministerstve zdravotníctva za 10 rokov 11 ministrov zdravotníctva. Takto sa žiaden rezort dobre spravovať ani riadiť nedá. A ja vám ešte poviem niečo. Zdravotníctvo, ale to je len podobné ako s ostatnými rezortami, sa potáca. Ono nemá žiadnu víziu. Táto slovenská štvrtá Ficová vláda vôbec nemá víziu Slovenska moderného, vyspelého. Je katastrofou potom žiť a plánovať si niečo v takomto štáte. A preto sa nečudujme, že všetky tie naše deti, ktoré vyštudujú, sú múdre, šikovné, vidia perspektívu inde. Lebo v takomto štáte si neviete nič naplánovať, zobrať hypotéku, zaviazať sa na 30 rokov, založiť si rodinu, veď neviete, čo tu bude o rok, o dva. Klesá počet zdravotníkov, lekárov, sestier, ošetrovateľov. Pomaličky nebude mať kto robiť. Pribúda administratíva, ale pre premiéra to nie je téma. Jeho zdravotníctvo nezaujíma. Áno, keď mu zachraňujú ľudia, zdravotníci riť, vtedy ho to zaujíma. On nechodí do bežných nemocníc. Jeho netrápi, ako tam plesnivejú steny, kvapká voda, ako to tam vyzerá. Jeho netrápi nedostatok liekov. On nečaká na vyšetrenia. On ide dopredu. Ale mňa ako lekára trápi aj niečo úplne iné. Každý deň stretávam utrápené tváre ľudí. Keď si to tak spomeniem 20 rokov dozadu, ľudia neboli tak utrápení ako dnes. Ľudia na Slovensku trpia chronickým stresom z politiky. A prejavuje sa to potom na ich zdraví. Majú vysoký tlak, úzkosti,
tráviace problémy, nespavosť, depresie, lebo vládne tu neistota. Čo sa stane? Aká Jobová zväz príde zase zajtra? A to si politici neuvedomujú, že vystavujú Slovákov, ľudí každodennému obrovskému stresu, lebo aj táto hybridná vojna, v ktorej sa nachádzame, je ako skutočná vojna. Prináša stres. Potom sa dejú také veci ako útok na premiéra, vražda v škole, šikana, nárast psychických ochorení detí a mladých ľudí. Pán Fico, práve preto sme tu. Práve preto, čo som všetko povedala, sme tu. Preto sme v uliciach. Je pomerne ľahké utiecť, zbaliť sa a odísť. Zajtra by som mala robotu v Čechách. S dobrým platom, v pohodlí, netrápila by som sa. Ale toto ja nechcem. Ja chcem žiť na Slovensku, chcem, aby aj moje deti žili na Slovensku a preto sme tu, lebo tento štát nie je váš. Ani bláznov zo SNS, ani kariéristov z Hlasu. Toto je naše Slovensko a my si ho nedáme. Takisto iste registrujete, že herci, umelci patria k najčastejším terčom atakov niektorých vládnych politikov a ich prívržencov. Ja som preto veľmi rád, že teraz môžem privítať na pódiu môjho kolegu Tomáša Vravníka, takisto člena umeleckého súboru Divadla Jana Palárika v Trnave. Dobrý večer. Buča. 458 civilných obetí, žien, detí, zmasakrovaných, umúčených, ubitých na smrť. Mariupol. 600 ľudí zbombardovaných v divadle. S nápisom Deti pred budovou, ktorý bolo vidno aj z družice. Piloti, ktorí zhadzovali bomby, si to museli prečítať. Irpiň. 300 civilných obetí. Bachmut, zrovnaný so zemou. Nespočetné množstvo znásilnených žien, manželiek, dcér, matiek, 10 000 detí unesených z Ukrajiny do Ruska. Toto sú obrazy, ktoré mám pred očami, keď počujem meno Vladimír Putin. Ten Vladimír Putin, ktorý mal pred Vianocami návštevu sociálneho demokrata Roberta Fica. Do Moskvy Robert Fico nešiel sám. Obrazne povedané, tam žiaľ bral so sebou aj nás všetkých. Podávať si ruky s Putinom znamená existenčnú hrozbu pre našu krajinu. A to si povedzme celkom jasne a otvorene. Existenčnú hrozbu pre našu krajinu. Do akej pozície nás to stavia? Čo na to naši západní partneri, naši skutoční priatelia? Zdá sa, že Robertovi Ficovi je naša bezpečnosť, ukotvenie v Európe, ale aj naše zdravotníctvo, naše dôchodky, naše diaľnice, naše školy, naše deti, naša budúcnosť, naše životné prostredie, naše vlaky, naše financie, naša životná úroveň, naše medzinárodné renomé, naša kultúra, to všetko nám mu je úplne ukradnuté. Tak kto tu robí prevrat? Bratať sa s vrahmi, s Putinovým režimom je pre našu krajinu nebezpečenstvo. Ale strach nie je to, čo by sme mali cítiť, pretože presne tam nás chcú mať. Mali by sme cítiť odhodlanie, pretože nás čaká veľmi veľa práce po tomto všetkom. A ja tu dnes večer pred sebou vidím odhodlaných a statočných ľudí, pripravených ozvať sa, keď niekto prekročí červenú čiaru
A všetci vieme, že tých červených čiar bolo prekročených naozaj veľmi veľa. Dosť bolo Fica. Súhlasím s vami. My to vidíme dennodenne aj v našom rezorte, v kultúre. Sme svedkami toho, ako sa rozpadávajú fungujúce inštitúcie, pretože do vedenia sú dosádzaní ich totálne nekompetentní, často vulgárni a hrubí, no za to loajálni kamaráti. Ale to, čo sa deje v Národnej galérii, v Literárnom centre, vo Fonde na podporu umenia, v Bibiane, to všetko sa deje aj v rezorte diplomacie, v životnom prostredí, v polícii, na prokuratúre a tak ďalej, hovoril by som do nekonečna. Čo môžeme urobiť viac, než voliť a chodiť na námestia? Môžeme sa napríklad vždy ozvať, keď vidíme, že sa deje nejaká neprávosť. Poukazovať na to, keď niekto porušuje pravidlá a zároveň mať na pamäti, že my sami pravidlá nesmieme porušovať. A najmä, ako ste už mnohokrát počuli, a nie je to len fráza, brániť inštitúcie. Dnes do obeda sme tu v divadle hrali Malého princa a uvedomil som si výstižnosť jednej vety, ktorú v tejto inscenácii Malý princ hovorí. Púšť je krásna, pretože niekde skrýva studničku. A preto nesmieme strácať nádej. Všetci chceme to isté. Žiť spokojný a dôstojný život. Koľko ľudí na tomto námestí je spokojných? Čo je na tomto spôsobe vládnutia dôstojné? Ale my nie sme len proti niekomu a niečomu. Nesmieme zabúdať, že sme aj za niečo. My všetci tu stojíme, pretože sme za Slovensko, ktoré patrí do Európskej únie, ktoré patrí do Severoatlantickej aliancie. A dovolte mi aj takú osobnú pozvánku. A pokiaľ si z tohto námestia dobre pamätám, sme aj za slušné Slovensko, pretože vtedy to nebola len fráza. Tá slušnosť je dôležitá vec. Áno! Napriek všetkému, čo sa dočítame na internete a napriek všetkým videjkám politikov na sociálnych sieťach, by sme mali mať na pamäti, že nás viac vecí spája, než rozdeľuje. A teraz dovolte takú poslednú vec. Viete, ja moc nechodím do kostola, ale vždy sa mi zdala sympatická jedna vec v kostole. A myslím si, že by bolo pekné, keby sme si ako prejav zmieru a súdržnosti dali navzájom znak pokoja. Prosím, podajme si ruky. Pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Ďakujem pekne. Naše takmer už tradičné piatkové stretnutie sa chýli ku koncu. I tento piatok ho ukončíme slovenskou hymnou. Predtým však dovolte, aby som vám ešte raz z tohto miesta poďakoval za pokojný protest, za to, že sme sa tu stretli pokojne, slušne a s jedným cieľom. Ešte máme jedného. Už ste sa tešili domov, čo? Som vás prekabátil. Prepáčte mi za to, prepáčte.
Ešte by som zabudol a na toto sa dosť teším, pretože prichádza coach, mentor, lektor, supervízor, Trnavčan Jozef Stopka. Dobrý večer, to bolo celkom vtipné. Boli tu podľa mňa fantastickí rečníci, tak snad to ja nedomrvím. Je pre mňa veľmi dôležité stáť na tomto námestí. Pred 80 rokmi na tomto námestí stál môj dedo, ktorý bol vojak zbúrenej trnavskej posádky. Ja som tu stál v 89. vtedy s mojím 4-ročným synom na pleciach. Stál som tu za slobodu a demokraciu. Dnes tu stojím s vami, pretože máme spoločné hodnoty a túžby. Chceme sa cítiť bezpečne a slobodne, vnímať, že žijeme v spravodlivom systéme, v systéme, ktorý si váži pravdu, vzdelanie a ľudskosť. V civilizovanej Európe. Je veľmi dôležité stáť na tomto námestí, lebo tu stojíme proti hrubosti, ktorú denne šíria predstavitelia vlády. Spôsob, akým sa spolu rozprávame, spolu vytvára naše vzťahy. A dnešná vláda má taký vzťah s nami, ako sa s nami rozpráva. Hrubosť, manipulácia, lži, legitimizovanie fašizmu, vytváranie nepriateľov, šikanovanie rôznych skupín obyvateľstva, urážky, zhadzovanie, obviňovanie. To, ako sa s nami vláda rozpráva, presne definuje, aký máme dnes vzťah s touto vládou. Ich komunikácia povzbudzuje to negatívne v ľuďoch a vytvára bariéry a nepriateľstvo medzi občanmi. Sociálne siete sú preplnené urážkami a vyhrážkami. Nedokážeme sa spolu rozprávať často, ak máme odlišný názor. To je teraz náš svet, ktorý vytvára táto vláda. Opäť sa vracia mečiarizmus, ktorý rozdeľoval kamarátov, rodiny a celé spoločenstva. Vidíme, že dnešný svet je zase svet vojen, kríz a napätia. Ak chceme prežiť ako krajina, ako národ, ako občania a ľudia, potrebujeme sa spolu rozprávať. Ale nie tak, ako premiér našej krajiny s nenávisťou, s navretými žilami na krku, s červenou tvárou a krikom. Potrebujeme sa rozprávať s empatiou, porozumením a hľadať spoločné riešenia. Základnou úlohou každého lídra je spájať. A je jedno, či je ten líder učiteľ v triede, majster vo fabrike, riaditeľ firmy, minister, predseda vlády. Potrebuje spájať. Táto vláda ľudí rozdeľuje, ani sa nesnaží spájať, rozdeľuje a neplní svoju základnú funkciu. Je otázka, čo s tým môžeme spraviť my v dnešnej situácie. Hovorím, buďme lídri. Každý z nás môže byť lídrom, ktorý spája. Či už v našej rodine, lídrom v partii kamarátov, kamarátiek, lídrom v práci medzi susedmi. Spájajme sa, rozprávajme sa s empatiou a porozumením a stojme za našimi hodnotami. Je dôležité tu stáť. A rozlúčim sa s vami s heslom z 89. Pravda a láska zvíťazí nad lžou a nenávisťou. Pravda, bola by to škoda toto preskočiť. Prídem sem aj na budúce a teda, aby sme nezabudli, že sa stretneme na občianskom proteste o 2 týždne, presne na výročie vraždy novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice archeologičky Martiny Kušnírovej. Možno ste to už počuli, zažijeme také malé déjà vu. Tento protest ukončíme slovenskou hymnou. Uvidíme, ktorá verzia to bude, jedna z mnohých. Tá nová. A s posledným tónom slovenskej hymny, ktorú príde zaspievať
dirigent a spevák Andrej Rapant, sa dnes rozlúčime pokojne. Ešte raz ďakujem za pokojný priebeh tohto protestu. Vidíme sa na budúce? Ak bude treba, tak aj každý deň. Nech sa páči. Trnava je Európa. Dobrý večer. Budem rád, keď budete spievať všetci za naše Slovensko. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo.